Rozvedený so závadami. Dievčatá, dal som si vás zavolať. Ty vole, ty smrdíš jak mrtvejtko? Co žrál, vole? To už muselo být zdechlý 3 měsíce. To muselo být zdechlý 3 měsíce. Udenáča. No, cítiť to? Co dělá? Ja si to nemyslím. No, dal som si vás zavolať, aby som vám niečo oznámil. Jednu z vás si zoberiem nejako za ženu. No dobre, ale ktorú? No, to sa ešte uvidí. No, to podľa toho, ako sa dokážete chovať chlapovi, hej, že či ho viete nakrmiť, aj svine, dať pomie a kydať hnoji, vybrať mi kliešťa, aj Murkovi a tak. No a tá potom vyhráva a tu si potom zoberiem a čakajú sladká odmena. Veď, vieš čo? Dobre som to povedal. Rozvedený so závadami. Fuj, no. Minule ma strašne ponížil. Pozri sa, keby si ma bola poriadne... Vieš čo, tak by som to nepovedal. A práve preto budem o ňoho bojovať aj ďalej. No pozrite sa, ako som sa strašne vyhádzala. Aj tu, aj tu, aj tu, aj tu. A pretože ja dokonale poznám svoje telo, tak viem, že je to preto, že už som týždeň nemala kocúra v trúbe. Ja urobím všetko preto, aby som kocúra do trúby dostala. Ja ho budem aj sexuálne vzrušovať. Asi takto. Jsou to krávy. Ty to nemůžeme podlejzaj, nebo co? Krávy pitomí. Jo, nic neumí. Jenom srát a žrát. Ty potřebuje citlivou ženskou, jako já, která mu bude rozumět, která ho pochopí, která mu všechno udělá. Co na mě čumíš do prdele? Co? Zastaný koleno, já se na tom můžu vysrát. Já vás všechny posekám. Skurvené kotě. Co tam má co dělat? Rozvedený so závadami. Toto som spravila len pre teba. To je z hadej koškyky. To je krásne. No, tak povedz. Čo? Trošku sa hanbím. Ale nemusíš sa hanbiť. No, povedz, ja nikomu nepoviem ani múk. Sme sa dohodli, že o tom nebudeme hovoriť. Som vám to povedal. On ma to fakt povedal? Musel som sa trošelinka pochváliť. No veď sme sa predsa dohodli, že o tom nebudeme rozprávať na verejnosti. Nie, ja napriek tomu sa trošku hanbím. Počkaj, ja si ťa chytím pekne, toto dáme tak, ten dáček a pokojne ja budem. Čo ani múk nepovieš. No. Nikomu to nepovieš? Nikomu. Prisáš? Prisahám. Ani múk. Sandokan, ja ťa milujem. Ona ma miluje! Počuli ste všetci? Milujem ma!
Rozvedený so závadami. Vieš, ja som si nič nepripravila, ale niečo ti poviem. Povedz svoj názor. No podľa mňa sa tie dve ľudry k tebe vôbec nehodia. Ja som tá pravá. Dokáž mi to. Môžeš dať kocúra do trúby? Ne. Ja mám Murka rád. Ty ho voláš Murko, ale veď aj ja by som ho mohla mať rada. Čo, dáš kocúra do trúby? Môjho Murka nedá do trúby. Ale daj. To on by neprežil. Ale prežil. Ty si tyraňa. No ja som bola teda v tom, že on má k sexu pozitívny vzťah, ale teraz vážne vajatám. Rozvedený so závadami. Ty vole, můžu se tě zeptat něco důvěrného? Povedz svoj názor. Proč pořád smrdíš jak skún, ty mrne? Natrel som si tvár udenáčom, aby som sa rýchlejšie opálil, aby som sa vám páčil. Ty mě snad vybuchnou nozdry nebo co? Rozvedený so závadami. Můžu něco říct? Povedz svoj názor. Hele, tak vy dvě ludry mě lezete krkem. Furt mu jenom podlejzáte. No dovol, ja mám také isté právo o neho bojovať ako ty. Ty. Češka bleška, haha. Ty blechavá ludro. Môžem povedať aj ja svoj názor. Povedz svoj názor. Čo keby ste sa udobrili? Hele, drž chrápu, jo. Ja ho asi... Povedz svoj názor. Môžem povedať aj ja svoj názor. Povedz svoj názor. Čo keby ste sa udobrili? Hele, vymáčkni se, nebo mě picne. Ja ho asi... Hele, vymáčkni se. Ja ho asi milujem. Ha. A nejde ti len o to, aby si dostala kocúra do trúby? Jo. Toto presne neviem. Možno. A ja som len žena, ktorá má svoje city. A chcela by... Veď vieš čo? Ja viem, čo presne. Môžem povedať svoj názor. Povedz svoj názor. Ja súhlasím s názorom jej. A preto si zatiaľ žiadnu z vás nezoberiem. Ale budem vás aj naďalej testovať. Tak je to slovo? Tak som to mal povedať, nie? No. A začneme hneď. Ty, poď. Trúba je už vyhriatá. Hele, co na mě čumíš, vole? No, jak hluboko jsme klesli. Podľa mňa sme neklesli, pretože nie sme na loďke. Prepáč, Broňa, musím ísť. Môj nápad a že... uvidím, že jak oni akože... Čo? A možno si aj one... Hele, pchaj! Môžem povedať svoj názor. Povedz svoj názor. Ja súhlasím s názorom jej. A čakaj, nemá byť. Ať si tam odlupuje kus strásty. Ciklým prstom zaporil do mňa. A tak to má byť, ale to sa mi ľúbi. Povedz svoj názor. Ja súhlasím s názorom jej. Stále bežíme? Dobre. Jaké dáno? Však všetci to tu kladí. Ne, ty iba dáno sa Dobre, tak ja teraz vydržím sa zvedavý. Povedz svoj názor. Ja súhlasím s názorom jej.
Ja som čakal, že to začneš rehotať. Evidentne mi to chýbalo.